nekalé veci. Nie. Čo robíš? Čo robíš? Stromieka. Napríklad stojí. Napríklad to môže byť. Nahrávam video. Čo? Hladino. Ja vám. Čo? Chyta klešťu. Toto je skrátka, Jančio. To nie je skratka, je? Ja, tak je to skratka, tak je. A jak to obchádzajú? Si ešte neží. To tak zvládne? Ty čo srčíš? Už tam budeme. Už tam. Potom, že ten pes šla od také novší majiteľky, čo robí do tých majiteľov. No. Prečo som ti teraz len tú cibulu doniesla? To bude za sexy znáť. Juraj, aha, tu máš dve. Tak ideme oplikať na to. Bože, Mia na chrúbkach. Janko, dám si kúsok klobásky? Máme doma za to, že ti ho Ale pes... tam sa aj peče ešte. Jaj, dobre. Ale má Kúsok kobačky, to celý pes musí urobiť to. Kúsok kobačky. Kúsok klobásky. Daj tu kobačky a on... to celú klobásku. Ježiši. Celú klobásku. Tačka, pustí ti to. Ja posej, chudátenko. A tam aj chvost, jaký ošľahaný. Čo tu dávate na našu? To nevezieš domov? No. Ukážeš, čo ho mám tento bazbok. Janko, mám to zotočiť? Vôbec ty veľký. Alebo prídu hasiť. To tam máš. Pekár. No a ona vedela, že ide... Zlyhali mu brzdy. Janko? Ona vedela, že ide do územia, kde je žralok, alebo čo tam? Ja som si myslela, že si nás sem zobral kvôli tomu, že to nie je. Teraz to bude také strmšie. Juraj,